Dobrý deň, vítame vás pri sledovaní inštruktážneho videa na obsluhu setoboxov v časti o archíve. Ako dobre viete, archív slúži na opätovné pozeranie vašej obľúbenej relácie, športového zápasu či iných programov. Naša unikátna archívna služba vám ponúka možnosť sledovania televíznych programov až 20 dní do minulosti. Spôsob, ako sa dostať do archívu, je veľmi jednoduchý. Na diaľkovom ovládači stlačíme tlačidlo menu a zobrazí sa nám základné menu, v ktorom sa pohybujeme klasicky šípkami doľava a doprava. Medzi položkami si vyberieme archív, kde sa zobrazí ponuka výberu archívu podľa žánru a archívu podľa kanálu. Archív podľa žánru je ideálnou voľbou v prípade, ak hľadáme konkrétny filmový žáner, v dialógovom okne sa nám zobrazia tieto položky: všetky, film, seriál, detský, dokument, zábava, hudba, šport, spravodajstvo a ostatné. Vyberieme si kategóriu, o ktorú máme záujem, a zobrazí sa nám program patriaci dodanej kategórie. Na ľavej strane máme možnosť vidieť okrem týchto položiek aj políčko hľadať ktoré sa využíva na vyhľadávanie relácie podľa mena herca, režiséra, názvu relácie a podobne. Vo vyhľadávacom políčku napíšeme potrebné meno vyťukaním písmen, ktoré nájdeme na virtuálnej klávesnici a následným stlačením tlačidla Enter alebo zeleného tlačidla na diaľkovom ovládači. Vedľa toho je políčko populárne, pod ktorým sa zobrazia najpopulárnejšie, a zároveň najsledovanejšie relácie zo všetkých televíznych programov. Na pravej strane obrazovky môžeme vidieť konkrétne relácie na viacerých stranách s bližšou informáciou o relácii v dolnej časti, kde vidíme názov relácie, kanál, na ktorom bola relácia vysielaná, samotný dátum vysielania, čas vysielania a taktiež popis danej relácie. Úroveň obľúbenosti relácie je vyjadrená počtom hviezdičiek. Čím väčší počet hviezdičiek je vyplnený, tým viac je daná relácia medzi našimi zákazníkmi populárna. Na vybraných archivovaných reláciách v položke Seriály môžeme vidieť aj počet epizód, ktoré sú v rámci daného programu uložené. Táto možnosť je dostupná predovšetkým pre seriály, ktoré sú rozdelené na viacero častí, teda epizódy a série. Ak si takýto priečinok otvoríme, Zobrazia sa nám všetky dostupné časti vybranej relácie podľa dátumu, a to od najstarších častí až po najnovšie. Naspäť do okna s ponukou všetkých relácií sa dostaneme jednoducho, s tlačením OK na položke späť. Druhou možnosťou, ako sledovať archivované videá, je archív podľa kanálov. Dostaneme sa doň prostredníctvom funkcie EPG. Táto možnosť je ideálna, ak hľadáme reláciu na konkrétnej televíznej stanici, a presný čas jej vysielania. Ak sledujete program na vybranej televíznej stanici a chcete sa dostať do jeho archívu, stačí stlačiť tlačidlo EPG na diaľkovom ovládači. Poslednou možnosťou je dostať sa do archívu konkrétneho televízneho kanálu prostredníctvom tlačidla menu, kde si vyberieme archív a následne si zvolíme možnosť otvoriť archív podľa kanálu. Po stlačení tlačidla OK sa zobrazí okno, so zoznamom archivovaných televíznych kanálov. Šípkami hore alebo dole si vyberieme požadovaný televízny kanál a potvrdením tlačidlom OK na diaľkovom ovládači sa zobrazí základná ponuka EPG. Ponuka EPG alebo program pozostáva z troch hlavných stĺpcov. V ľavom stĺpci môžeme vidieť logá jednotlivých staníc, medzi ktorými sa môžeme pohybovať v pravom stĺpci môžeme vidieť umiestnený časový horizont dní, medzi ktorými sa rovnako môžeme pohybovať šípkami hore a dole a podľa vlastných želaní si tak navoliť ľubovoľný deň archivovaných relácií. Po výbere konkrétneho kanálu tým, že presunieme kurzor na jeho logo v ľavom stĺpci, potvrdením tlačidlom OK prejdeme do stredného okna ponuky EPG na jednotlivé televízne relácie vybraného kanálu kde uvidíme archivované relácie pod označením pásky na konci riadku. Ak tento symbol vedľa relácie chýba, znamená to, že daná relácia nebola archivovaná. Veľmi užitočnou novinkou v našom zmodernizovanom archíve je informačné okno s popisom relácie, dátumom, kedy bola odvysielaná a dialógovým oknom pre potvrdenie výberu. V spodnej časti informačného okna sú umiestnené tri možnosti, a to prehrať, prepnúť a pridať do radu. Kliknutím na krížik sa dostaneme späť do EPG ponuky. Tlačidlo Prehrať zobrazí vybranú televíznu reláciu. Po spustení vybranej archivovanej relácie sa v danej relácii pohybujeme podobne ako na DVD prehrávači. Pomocou tlačidiel dozadu, play, dopredu a stop. Okrem toho sú k dispozícii aj ďalšie tlačidlá, a to tlačidlo aktuálnej zvukovej stopy. Rozloženie obrazu na celú obrazovku a stručná informácia o relácii. Archív opustíme stlačením tlačidla Exit na diaľkovom ovládači, kde sa zobrazí dialógové okno s textom: Želáte si ukončiť prehrávanie? Pokyn na odchod potvrdíme tlačidlom OK na diaľkovom ovládači. Pomocou nášho archívu si môžete obľúbenú reláciu pozrieť v pohodlí svojho domova kedykoľvek chcete. Dovidenia!